O týždeň si, milí kamaráti, môžete pozrieť ďalšiu 8. časť seriálu Škriatok. Čaute, decká. Volám sa Mišo a poznáte ma z obalov na chrumkavé horálky Opávia. Pošlite mi 5 obalov a hráte o moju skvelú výstroj. Okuliare, čiapku alebo batoh. Priznajme si, každý z nás nosí v sebe túžbu, o ktorej si myslíme a veríme, že keby sa splnila, všetko by bolo krajšie, jednoduchšie, ľahšie, lepšie. Niekto chce kameň, čo mu splní každé želanie, iný túži po kope zlata, ďalší po hromade peňazí. A pri týchto všetkých našich predstavách a túžbách ako si pozabúdame na to, rovnako ako Grof z našej nasledujúcej rozprávky, že skutočné šťastie je predsa len v niečom inom.